vybrali jednu pesničku a sa pesnička volá Nečakaj na svoj deň. Taká veľmi vzácna, krásna pesnička. Taká ekumenická. A Kovačica, ako už bolo našim také tretie sídlisko, pretože naši v roku 1786 sa najprv nasťahovali na jedno mestečko, ktoré sa volalo Slovenský Bardaň. To je dnes trochu severnejšie od Kovačice. A tam im bolo ťažko, lebo mali také pôvodné a aj neboli takí slobodní, ako čo to im bolo sľubované. A prišli už organizovane. Prišli s pána farárom a prišli s učiteľom. Takže neprišli takí ako, čo povieme, z hore otvorení, ale prišli už organizovane. Ďalej, keďže im tam bolo ťažko, išli trošku južnejšie a nasťahovali sa do Ešky. To je dnes blízo Zrenjaninu, trochu znovu hovorí severnejšie od dnešnej Kovačice. Tam boli niekoľko rokov, zase im bolo ťažko, lebo nemali takú tú svoju slobodu. Ďalej potom písali také povolenia do Viedni a to povolenia poslali 15. mája 1802. A im to bolo povolené, že môžu nasťahovať Pustačinu Kovačicu a už v
dostali tento povolenie, ale aj predtým už naši niektorí už sa presťahovali na tú pustotinu Kovačica. Keďže tam už niečo bolo, nie že oni tam prví boli, už tam bola, niektorí ľudia tam žili, keďže to bolo pusté od Turkov, tak tam bola taká jedna studňa, všetko, takže sa to tam už zašlo organizovať. A pán farár aj s učiteľom už keď dostali ten dekret, že môžu tajsť, tak pán farár aj s učiteľom v 1803. januári už prišli do Kovačice. Tam si už začali budovať svoje domy, svoju školu a svoj kostol. Tiež to bola taká modliteľnica. A potom už keď sa tá dedina zväčšovala, prvá vetva, druhá vetva, tam všetko dostali svoje pozemky, svoju reč, svoju kultúru, svoje náboženstvo. A u nás na Dolnej Zemi, vo Vojvodine je samozrejmosťou, keďže ste Slováci, tak ste evanielici. Všetci sme evanielici, iba v jednej dedine je to rozdelené, že sú tam katolíci, ale 90% na Dolnej Zemi sú evanielici. Ďalej keďže sa dedina už šírila, v 1824 sa rozhodli, že si vybudujú chrám. Tiež to muselo ísť všetko cez povolenia vtedajšej vlasti a im to schválili a za 4 roky, v 1824-1828 bol postavený veľký 52-metrový chrám. Väža je vysoká 52 metre, ktoré znázorňuje jeden celý rok, čiže 52 týždne. Veľký je vnútra takých možná 40 metrov a široký 18 metrov, kde sa zmestí bezmála 1000 ľudí. Kovačica dnes boli veľké opravy na chráme. 1914, keď začínala prvá svetová vojna, vtedy ešte sme boli ako Rakúsko-Uhorsko, sme boli spoločný štát. Vtedy sa naši rozhodli, že idú opravovať chrám a tedy dostavili väžu, zaobstarali si nový orgán, lebo už orgán bol prvý 1828 postavený, jednomanuálový. A ďalej si v tom 1915 už hral nový dvojmanuálový, tedy najmodernejší v tom čase. Potom menili sa okná, dvere, práve som väža sa postavala a všetko ostatné, čo bolo potrebné, strecha. Ďalej boli veľké opravy v 1975, keď oslavovali 150 rokov posvetenia chrámu. A teraz už to chystáme pre to 200. výročie, bude za 4 roky 200 rokov posvetenia chráma. Takže už je väža popravená, teraz sa opravá vnútro, už je, môžem povedať, taká polovica, ešte ostalo tu okolo oltáru, niečo opraviť. Ináč oltár je vysoký takých 12 metrov a je na obraze znázornený Pán Ježiš v Getsemanskej záhrade, ako sa modlí po Večeri Pánovej. Znamená štvrtok po Večeri Pánovej. Pred zradou. A pod ním je taký kalich a Pán Ježiš sa tak prosí Pána Boha, nemá minie tento kalich, ale nech sa stane a tvoja vôľa. Je to taká zvláštna vec, že ten obraz namaľoval nie evanjelik, ale pravoslavný maliar a jemu je to jediný obraz, ktorý je nie v pravoslavnom chráme. Čiže maľoval tie veľké ikonostasy srbské, čiže pravoslavné, a toto je jedno dielo, jediné jeho dielo, také veľké 3,5 metrový obraz a vysoký 3,5 metre, taký veľký rám. A ak budete mať príležitosť do Kovačice, prídite, tak vidíte veľký oltár. Tiež takto máme kazateľnicu na boku, hore, tak náš pán farár Martin Majza je už 16. farárom Kovačice a si to veľmi vážne, lebo je aj rodák Kovačický, takže nám je to tak veľmi, veľmi blízky a všetko v Kovačici vie a ho to všetko zaujíma. Vrele pozdraví vám posiela, takže z hodom okolností nemohol prísť svoje záväzky aj voči zboru. Ďalej ešte takú zaujímavosť máme
že ten samotný cirkevný zbor je starší ako dedina. Lebo založili si zbor ešte na tom Bardáne. Takže ten Bardán, Kostrnečka a Kovačica, takže samotný zbor je starší, cirkevný zbor je starší ako dedina a zvon, ktorý je v kostole, je starší ako kostol. Lebo to bolo ešte tej pôvodnej zvonici, na tak poviem, a je to z roku 1810. Ten zvon, takže v 2010 sme mali také veľké oslavy, kde sme oslavili 200 rokov toho zvonu. Stredný zvon, čiže máme 3 zvony, stredný zvon a ten vždycky zvoní na poludnie. Poludnie a večer, keď je robotný deň, tak poviem, a keď je už sobota, tak už zvoní veľký zvon, že zajtra je nedeľa, sviatok. Tak ináč. Máme cirkevný zbor, vyše 2000 ľudí, takých aktívnych, ktorí chodia na služby Božie, sú v nedeľu okolo 200, 250, keď sú to sviatky. Štedrý večer, Vianoce, už ale na štedrý večer je to najviac, je to vyše 1000 ľudí v chráme, takže sa ledva zmestíme, ale sme veľmi radi. Máme nedeľnú besiedku, kde je bezmála 100 detí, potom mládež aktívnu, spevokony 2, jeden je tu pred vami, druhý je tiež ženský spevokon, tiež oslavujú tohto roku 30 rokov pôsobenia. Potom máme konfirmáciu, v Lani sme mali, to je tohto roku sme mali 30 konfirmantov, uvidíme, čo bude na rok. Keďže sa tie generácie zmenšujú, napríklad členky oni, keď išli k úspovedi, tak viem, že to bolo aj na dve nedele, že jednu nedeľu boli chlapci a na druhú nedeľu boli dievčatá, lebo to bolo hrúza, strašne veľa, takže sa to nezmestilo do 12. Aj neboli toľko tých otázok, neboli sa pán farár pýtať všetky za tú skúšku, tak to museli rozdeliť. Tak, neviem, či som ešte niečo zabudol povedať o zbore a máme presbytérium, väčšinou sú to chlapi, aj keď už aj ženy pribúdajú, väčšinou ešte tú hlavnú reč držia chlapi. A v chráme máme takú zaujímavosť, že sedíme zvlášť. Ženy na jednej strane, na pravej a muži na ľavej strane. Už je to tak zvyk a tí starší majú čest, že sedia vpredu. Ako sa rok zmení, čiže si starší, ideš napred. Tí mladší sú vzadu a niekedy mladé dievky stáli v krojoch oblečené takto v rade, v kroji a aj mládež tiež bývala horká na chôre a spievali, pomáhali pána kantorovi. Takže neviem, ja som niečo zabudol povedať dokonce ale naozaj sa usilujem všetko povedať, čo viem. Viem, lebo som dozorca jedného momentu, tak viem všako. Takže... Áno, máme oddatý krúžok žien, taký 30-ročný. Všetko, čo treba okolo oltáru, okolo tej pastorálnej návštevy, to s pánom farárom pracujú usilovne a bola to prvá, ktorú sme včera odspievali. Dnes sme ju tiež spievali spoločne, Hospodine môj pastier, ale my ju zaspievame na trochu inakšiu melódiu, inakšiu troška nápev, takže na dovolí sa vám.